Sme veľká a stabilná spoločnosť s celoslovenskou pôsobnosťou a sme súčasťou silnej nadnárodnej skupiny EPH. Vlastníme a prevádzkujeme viac než 33 000 km plynovodov a aj vďaka tomu sme kľúčovým hráčom v slovenskej energetike. V SPP Distribúcia máme firemnú kultúru založenú na hodnotách a našim zamestnancom poskytujeme široké možnosti ich osobnostného, profesionálneho a kariérneho rozvoja. Bezpečnosť našich zamestnancov je naša hlavná priorita a preto pracujeme s najmodernejšími nástrojmi, ochrannými pomôckami a technológiami. Okrem toho poskytujeme svojim zamestnancom moderné priestory a atraktívne benefity. Pracovať pre nás znamená mať prácu s významom pre celé Slovensko. Ponúkame atraktívne mzdy, ktoré každoročne valorizujeme. Naši zamestnanci majú široké možnosti vzdelávania. Poskytujeme 5 dní voľna nad rámec zákonníka práce a organizujeme podujatia pre zamestnancov a ich rodiny. Myslíme aj na našu budúcnosť a preto sa pripravujeme na dekarbonizáciu a implementáciu zelených plynov. Vydajte sa na túto cestu spolu s nami. SPP Distribúcia.